ďakujem. Brilliant tam, brilliant. Dáži záver. Perfektná, absolútne perfektná. Kamera. Smile. Stop. Ďakujem. Dobre. Dobre. Okay. Okay. Stop. Je v kine. Okay. Netrádiš viac. Dobre. Very good. Thank you. Thank you. Ako som tak chodil tými bratislavskými ulicami a stretal som množstvo ľudí, ktorí ako nemali úsmev na tvári, dokonca naopak, boli väčšinou zamračení a bez iskry v očiach, bez optimizmu, v takej nejakej latentnej obave, že čo ešte horšie ich v živote postretne, ako nás postretlo v posledných rokoch, tak som si uvedomil, že treba týmto ľuďom priniesť trošku radosti, optimizmu a takého slnka do duši. Cez to filmové plátno, ktoré má tú mágiu tých ľudí nejakým spôsobom pozitívne ovplyvniť. No a keďže vznikla od divákov tá najkrajšia objednávka, aká vlastne pre režisera môže byť, aby sa nakrútilo pokračovanie Fontány pre Zuzanu, tak som sa jedného dňa rozhodol, že ten príbeh celý presuniem do Afriky. Vedel som o Afričanoch, že sú to veselí, spontánni ľudia. Vedel som, že africké slnko je to najkrajšie slnko na svete a že má v sebe ten nádherný hrejivý moment, ktorý vám dá ako do duše, aj do tela, taký nádherný pocit sily, energie a optimizmu. A vlastne to africké slnko bolo také nad tým všetkým. Uj, dobre, dobre. Pripravený. Kamera. Beží. Action! Ibi, na tom jsme se nedohodli. Hele, dej ty ruce hned pryč. Perfektná. Stop, stop, stop. To rozradne už vyzorať. Á, plac! To prvý raz, keď dostane sliepka Oscara. Alebo druhý? Nemenovať? Dobre. No, super. Vyzvan? Ja, vyzvan, ja. Exactly. Thank you. A pôjdeme teda od tej dvojky. Ako mi skripka povedala, moja nová skripka. Thank you, Čiču. No, Jirko, ako? Takže, action. Čo sa týka štábu, tak na tomto filme pracujú ľudia, myslím, z takmer 20 krajín sveta. Ako, mal som tu ľudí samozrejme zo Slovenska, z Moravy, z Čiech. Mal som ľudí z Afriky, kostový navrhár. Bol z Indie, architektka z Kapského mesta, film strihal Robert Brown z Hollywoodu, zvukový dizajner bol pán Mariška, tiež z Hollywoodu. Asistent režie bol Talian, prvá asistentka Maďarka. No, bolo to neuveriteľné zloženie, tento film, čo sa týka zostavy štábu, je naozaj veľmi internacionálny, by som povedal. A ja som rád, že vznikla taká jedna veľká, krásna a spolu dobre fungujúca rodina. A opäť mi to potvrdilo jednu takú vec, ktorú som si vždy myslel, pretože mal som to šťastie robiť vonku veľa mojich projektov a mať tie medzinárodné týmy, že filmári sú jedna taká veľká, bláznivá rodina. Lebo viete, film nemôže robiť normálny človek, lebo ten by sa takéto profesiou nemohol ani živiť. Ako film potrebuje takých bláznov, ktorí sú ochotní byť nasadení 24 hodín denne a žiť pre tú vec. Takže štáb bol vynikajúci a mám z neho obrovskú radosť, pretože všetci odvedli obrovskú robotu a chceme aj touto cestou za to strašne poďakovať. No natoč, Peťko, jak celý štáb fajčí a hovno robí a tuto pán kameraman so mňou ťažko maká. Ďore, Olius. Kamera. Ide, akcia. Suza, sorry.
krávo. Ne ty. Myslím sebe. Stop! Výborná, to je v kine. Stop. Eva, len si musíš predstaviť, že ten krávský zadok je jej tvár, no. To je film. Jirko, áno, áno. Ťažké povolanie herecké. To je fakt. Co ty bys tu dělal? Ja tiež vlastne ako režisér celý svoj život robím filmy z pohľadu diváka. Ako snažím sa robiť filmy, na ktoré ja by som šiel do kina. Ako naozaj mám pocit, že to nie je vhodný obraz, na ktorý by ma v kine nejak nudilo, by ma nejak iritoval, tak ten obraz dám preč. Lebo ho skrátim a podobne. Lebože fontány sú super, pretože takým divácké filmy. Že v podstate snažili sme sa byť takými prvými divákmi toho filmu. A to je podľa mňa veľmi dôležité, keď robíte film, aby ste na chvíľučku zabudli na svoju profesiu a boli najprv sám tým prvým divákom a potom tak ten film upravili, aby naozaj ten film prijali tí, ktorým je určený, filmoví diváci. Ako môj taký ten režisérsky štýl je taký, že naozaj skôr navodiť ako atmosféru také veselosti. Viete, vo filme sa musíte rozhodovať v niekoľkých zlomkoch sekundy. Tam treba sa veľmi rýchlo rozhodovať. Keď máte okolo seba ľudí plných humoru, optimizmu a energie, tak potom sa dajú aj neriešiteľné veci veľakrát zvládnuť. Vo filme je to veľmi dôležité. Nepríčať do Afriky, strašne teplo tu je. Aj pre nás Černochov. Točiť v Afrike je, myslím, pre každého kameramana zaujímavé, pretože to svetlo to robí zázraky, však to vidíš sám, že ono síce nám húpne niekedy skôr dolu, ako čakáme, ale potom ako keby sme točili rýchlo veškou, rýchlo to padá, ale fantasticky to kreslí. S Dušanom sa mi robí fantasticky, pretože pre mňa je Dušan jeden mák filmového plátna, s ktorým sa účastne robí. A Ibi, ty ostávaš takto stáť a kúkaš na jeho? Čo ten človek sa zblázil na staré koleno? Na staré koleno, to je dobrý. Na staré kolená. Okay, dobre, na staré koleno. Na jedno koleno neostal blázon a na jedno koleno ostal blázon na staré koleno. A jedno ostalo mladé koleno. No. Mladé koleno, staré koleno. Dobre. Dobre. Vieš, na čo myslí Slovák pri Viktorových vodopádoch? Na čo myslí? Ani sa nepýtaj. Na to, čo celý rok. Veliš. Pravý. 75 môže byť. 90, 60. A ešte vás. Dobre, stará. OK, no. Nech vás teda ochraňujú naši bohovia. A žite spolu v láske, bierí a svorne. Hej. Kaď je ženy na bari, kde sa je. You see? He's jealous. Ak mi boskávaš ešte manželku, ak mi ešte boskávaš manželku, hlava ti odletí. Moju manželku nechaj na pokoj, ano? In a toto. Valias no. I'm saying that he must. Rob zo mňa belocha, prosím ťa, belocha zo mňa rob. No lebo mám one, detinatky kroje a... What do you say? What is funny shoes wearing? Yeah. Sme pod Polanou na detvianských slávnostiach. Len príliš veľa Slovákov sa natrelo na čier. Ale to už je ich. Vedi patapí ohničku, hreje sa, hreje.
Sedí baťa, sedí baťa pri ohničku, pri ohničku. Smeje sa, smeje sa, smeje sa, smeje sa. Plen, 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 plen. Pleň, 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 pleň. A teraz im to prelož. A teraz im to prelož. Jusso? Baťa? Baťa, baťa, baťa ide než. Neprekladaj. Nie, lebo oni sú veľmi... A prísky meter. Keď si dala baranovi, daj, jaj, ne, daj, jaj, ne. Daj, jaj, daj, jaj, daj, jaj, ne. Pleň, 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 pleň. Baran malen. Baran malen, jedno, jedno, ja mám dve, ja mám dve, ja mám dve, ja mám dve, pleň, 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 pleň. OK, let's try it with the music. Okay. Tam Karči dáme titulok, že ľuďom slabým na srdce film neprístupný. A kritikom. Starý, pre náš Belochov strašne teplotuje. Ja už neviem, čo mám robiť. Poďme rýchlo na Slovensku. Poď, poď, ideme. Ibi, poď. Haj, ušičky, haj. Haj. Haj, ušičky, haj. Pamuková, haj, haj, haj. Tohle pobieží v českej televízii, tak je to ako v nejakým filmu. Je to ako v nejakom filme, hej? No, dobre. Konec! Konec. Počul si to? Aj, ja, konec. Ej, veríš tebe. Roztrháš, to je dobré. To nachystaj, babetka. Musíme to nachystať, aby mohla vyskočiť hore. Trošku je tu sukňu, musíme vám to. Fantastická. Excelentná, nádherné to bolo. Dušan, toto je jediná príležitosť, keď si môžem ruky utrieť. Áno. To si rádi by, čo? Počuješ, to je ten opustený Zuzanin sloník. Chúďatko. Prestaň ma obchytkávať. No tak. Kamera! Action! Jasen, povedz mu takú výraznejšiu. Je to pre mňa prekvapujúce, ale skutočne Lúčnica a Sluk neurobili toľko pre takú spopularizovanie Slovenska, ako zrejme urobí tento film, lebo vidieť toľko čiernych spoluobčanov, teda spoluobčanov v tomto slova zmysle, že sú s vami tu teraz. Keď človek má zmysel pre humor, že ten humor je medzinárodný. A to je pre mňa také príjemné prekvapenie, keď stovky týchto čiernych ľudí, ktorí sú okolo, ktorí žili v inej kultúre, kultúre sa zrazu zasmejú, keď ja zakričím a príde na taký nápad, že sa, keď režisér kričí kamera, a ja zakričím kameru. A oni sa všetci smejú, lebo pochopili, humor je svetový. Pripravení. Kamera. Kameru. Ide. Ne, tak jako Zuzano, Afrika změnila život, tak Afrika změnila život i mě. Protože jsem tady poznala spoustu výborných lidí, nádhernou krajinu, krásné zvířátka, hlavně opravdu skvělý štáb a nabylo mi to neuvěřitelně pozitivně. I'm a baby. Kdyby plakalo, daj mu napiť potom.
Sorry, baby. No, si už bude? Ideme na to. Práca s hercom, no, býva rôzna samozrejme. Ja osobne ako hercov vnímam ako vlastne ako také malé deti. Kvíte, niekedy to aj tak zavrčia, niekedy sú také roztopašné, niekedy sú náladové, ale keď má človek k ním taký naozaj otcovský prístup a oni cítia, že ako režisér ich máte rád, tak vždy vám potom robia to, čo nich potrebujete. Pokiaľ ste s profesionálnym hercom pri kamere a vytvoríte mu istú dávku optimizmu a takého kľudu, ten dobrý priestor na to by sa prijavil, aby trošku odkrylo plnú tej svojej duše, tak vždy z neho získate a vydolujete to, čo potrebujete. OK, teraz. No, sloníka máme zachráneného. A všimni si ten sloník na rozdiel od ľudí ešte tak poďakuje, keď mu pomôžeš. Je to dobré zvieratko. Ver ľudskosti, že nie je zložitá. Afrika, moja láska, precitá. Pozri si. To mláďa nemôže vyliesť. Pomôžeme mu? No iste, zastav. Buď opatrná. Neboj sa. No, vezmi to. Môžeme? No poď, poď, drobečku. Drž sa, si chlapi. No poď. A je to. Výbor. Keby bolo niečo, čo sa ti dá zniesť, okrem neba nado mnou a miliónov hviezd. Som veľmi šťastný, keď sú ľudia okolo mňa šťastní. A vôbec ako na večer rozmámky vidím šťastných ľudí. Ja by som strašne rád videl v kinách aj na Fontáne Trojke veselých a šťastných ľudí. A bol by som rád, keby trošičku toho šťastia im prinieslo aj tento film. Z toho by som sa veľmi tešil. Keby som mal kráčať sám a zranený, šiel by som až tam, kde tvoja duša pramení. Keby som ten prameň našiel náhodou, bola by to voda, čo ma drží nad vodou. Môžeš zabudnúť, stačí, kým tu si. Iba ďalej buď, nič viac nemusíš. Chcem sa s teba napiť, šaty odhod preč. Čo má byť sa stane, tak cez moje dlane, ako čistý pramen teč. Ak ťa ešte trápi smutok z rozchodov, ono sa to podá, ty si predsa voda, čo ma drží nad vodou. Keby bolo niečo, čo sa ti dá zniesť, okrem neba nado mnou a miliónov hviezd, tak by som to zniesol vždy znova a rád. Tvojim nohám dobré veci vodopád. Chcem sa s teba napiť,
Sin.